Prší, prší, len sa leje. Ten, kto hrá Battle Brothers, sa len smeje. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry, ktorú som už povedal. Alebo to je možno sneženie, milí diváci, možno to nie je dážď. Ale nevadí, máme tu 7 nepriateľov, ktorí sú pripravení na nás zaútočiť. My máme 9 našich vojenských síl. A máme tu jedného nosiča vody, druhého nosiča vody a... To je všetko? Á, máme... troch nosičov vody. Dobre. Takže. Oni majú celkom veľa lukostrelcov, takže som zvedavý, ako to zvládneme. Pre mňa ináč ten dáš celkom nahlas. Neviem, či ho nemám dať trocha tichšie. Takže vyskúšame na niekoho vystreliť. Môžeme strieľať iba po tomto. Môžeme sa mal troška tichšie dať. Ambient by to... toto, že by to bolo no. Do štítu sme mu trafili, milí diváci. Nevadí. S ním to ani nemôžeme po nikom strieľať, vo svojej podstate nemáme range. Nevadí, zostaneme na pozícii. Nepriateľ na nás zatiaľ neútočí. Vystrelil po našom Helmerovi. Okej, strieľajú po nás, veruše, pália, pália. Musíme opätovať palbu, milí diváci, palte. Zásah do Brigand Poachera. Celkom dostal damage tento. Akože ja rád si... Ja sa tu budem rád takto obstreľovať, keď chcete, nepriatelia. Dokonca máme aj tento spell, ktorý sa volá, že Rally. Ten som si dal. No spell, je to akože perk, ktorý vám zvýši morálku. Ale je to iba nosič vody, takže neviem, či budeme ho mať stále v týme. Pravdepodobne nie. Možno sa ho dokonca niekedy aj zbavíme tohto. Týchto troch, že ich proste prepustíme. Pretože ja zatiaľ levelujem iba týchto troch našich a týchto troch. Ale uvidíme, milí diváci, to je hudba budúcnosti. Uvidíme, že čo ako sa vyvinie. Oni zatiaľ na nás neútočia, tak my budeme stáť na mieste a čakať, čo budú robiť. Dobre, tento to mierne schytal, ale iba do armoru. Už tá búrka troška utichuje, už je troška menej hlasná. Dobre, skúsime trafiť tohto. Trafili sme tohto. To je vtipné. Kámo, to je hodne vtipné. Dobre, nevadí. Zatiaľ nepotrebujeme dávať žiadny shield wall, zatiaľ nepotrebujeme robiť absolútne nič. Oh my god. Kudák Helmer dostáva celkom čočku. Skôr skúsime trafiť tohto. Ha, starý dobrý Aurik sa tu toto postaral, milí diváci. To je ale. Ok, už sú iba šiesti. A zatiaľ sme nemuseli s nimi bohým ako ani fajtiť. Takto sa mi to páči, takýto range fight nám iba vyhovuje. No však počkajte, ešte chvíľku môžete fajtiť na diaľku a uvidíte, ako s vami zamávam. No, to úplne nevyšlo. Nevadí, pokusov je viacej, milí diváci. Kusov je dostatok. To kde si strelil do tej mláky? Čiže je toto ropa? To vyzerá ako ťaženisko z nejakej hry, kde je ropa. Sice neviem z ktorej, nespomínam si. Civilizácia napríklad. Ten Helmer bude mať rozstrieľaný normálne, že to bude jak This is Sparta, čo si tam s tým oštepom tak dal dole všetky tie šípy. Pamätáte si ten diel? Z 300 filmu. To bude, presne takto bude tento náš bojovník vyzerať. Skúsime do tohto vystreliť. Okej, dali sme mu, poškodili sme mu troška tak lak, sme mu otreli. Dobre, zdá sa, že nepriateľom to už nie je po vôli, že ich tu obstreľujeme hodinu, takže oni tiež strieľajú, ale už idú na väčší close range. To im moc nepomôže, pretože zatiaľ ich držíme na distanc, milí diváci. Tak, akože ja nemám problém tu stáť a čakať. Sledujte ten damage. Bam! Troška to schytal, akože. Je to iba také jemné. Nevadí, pre nás je to výhodné. Aspoň nedostávame damage. Je to má štít a dvakrát už dostal pod štítu.
počti, tu dostal to, čo je, kámo. Ja tu vyrábam nové slová, ktoré neexistujú vo vesmíre našom. Dobre, tentokrát sa mu podarilo vykryť našu strelbu. Ten Helmer je nejaký obľúbený. Ten je hodne obľúbený. Ja ani neviem, že koľko mu vydrží ten štít. Počkaj, jeden štít damage dostáva tým pádom. My si dávajú shield wall. No dobre. Však ako ja mám čas. Ja sa nikam neponáhlam. Len asi mi dojdu náboje, pretože... Neviem, či nemáme 10 nábojov maximálne, takže... Ale ako poviete, no, ja nemusím ísť nikam. Skúsim trafiť tohto. Okej, ten to vykryl. Nevadí. To už nebolo po Helmerovi, to sa mi nepáči. To ma seklo, jak to išlo cesto. Aha. Tá hra je asi príliš náročná na môj počítač. Dobre, zásahy 2. Oni nás ešte ani raz netrafili. Ja budem mať skúsenosť iba pre úkostrelcov. Ty budú level 600 takýmto spôsobom. Dobre, ja som začal spokojný, ale neviem, koľko mám nábojov. Už asi veľa nábojov nemám. Takže potom budem musieť ešte aj zaútočiť na nich asi. Ale však čo, máme čas. Títo sú tu úplne že zdecimovaní z tých mojich šípov. Hej, tomu sa to... Pozrieme, koľko máme šípov. Ešte máme 6? Ojojoj. Máme tu celý deň čas, my diváci. Tak to možno aj zabijeme takto na diaľku. A im potom zostali iba lukostrelci za chvíľočku. No, zmenili troška cieľ. Viacej strieľajú potom Matisovi. Okej, beriem späť. Takže koľko vydrží tomuto Helmerovi štít? Ten je normálne zadýchaný z toho, že tu stojí a nič nerobí. Dobre, nič. Tento zomrie možno, že na to, že mu proste bude... Nie že zima, ale proste bude rozstrieľaný. Oni mi zničia ten štít tomu Helmerovi. Ja to musím pozrieť, ako je na tom. Skúsim tohto doraziť. Nevyšlo to, nevadí. Oni zatiaľ nič nerobia také zaujímavé. Ani raz nás netrafili, nejdu dopredu. Celkom nudní sú, popravde. Aj, to bolo veľmi nepresné, pane El Alriku. Nebýval si taký, Alriku, nebýval si taký. To je zlá situácia. No, už by sme mali ísť asi do útoku. Uvidíme. Ešte jedno kolečko si dáme strelby. Oni sú aj tak už celkom načatí, všetci. Nehovoriac o tom, že jeden z nich je už aj mŕtvý. Tento už melie z posledného, podľa mňa. Tiež. Takže... Bude to stať veľa šípov, no. Budem musieť dokúpiť šípy potom. Ale nebudem ma to stať nič iné. Teda okrem opravy Helmerovho štítu, ktorý bude stať tiež veľa. Ale možno aj tento príde o štít, lebo ten už musí mať tiež rozstrieľaný a ten má slabší štít. Zaujímavý súboj, lebo oni nechcú ísť do útoku, pretože oni majú väčšinu lukostrelcov, takže ja ich chápem, že prečo nechcú zaútočiť, vieš. Dáva to logiku, že sa iba obstreľujeme, pretože oni nemajú dôvod do nás ísť, pretože majú viac lukostrelcov a ja nemám dôvod do nich ísť, pretože mi ešte nedali damage. Takže kto by kdo koho išiel, keď... zasiali sme niekoho iného, nevadí. No... Oprava štítu bude stať veľa. Dopredu vravím. Yes! Ďalšieho sme zlikvidovali. Ten Aurig je dosť dobrý za každým. No neviem, byť nimi, tak už začnem uvažovať o tom, že sa vzdám dokonca. Pretože zatiaľ sa ma ani nedotkli a oni už majú dvoch mŕtvych, no. O, jeden sa na to dokonca chce vykašľať asi. Jeho chyba, jeho problém. Nás to nemusí zaujímať.
Dobre. Vyskúšame strieľať asi po tomto. To sa dá očakať, že to takto dopadne. Zaujímavý súboj. Už by sme mali zase zaútočiť aj. Ten strieľa do tohto, podľa mňa. Už dvakrát tam strelil, tam je čierna diera nejaká. Určite odtiaľ vylezú Borgovia, normálne z oného, zo Star Treku. Chceme vás všetkých asimilovať, pripravte sa na to, normálne čierna diera. No, lenže úplne odtiaľ nevylezú, pretože... Náš proste, jeden z našich bojovníkov tam strieľa šípy, takže dostanú poškodenie lode vesmírnej. Už nemá muníciu tento. Okay, už asi sme bez munície úplne. Takže asi ideme do útoku. Všetci sú zadýchaní. Počkaj, ty si nabil a nemáš muníciu? Ešte má jednu strelu asi. Prečo nemôžeš strieľať, si unavený až tak? Aha, si unavený. Už aj im musia dojsť šípy pomaly, ale isto, takže... Môžeme ísť nenápadne do nich, milí diváci. Pošleme nosičov vody ako predvoj. A... Ostatní tam samozrejme tiež pôjdu. Neviem, ako pošlem tohto. Možno do prednej línie úplne. Ale môj maličký snáš, ty sa nedokakal práve, že sa bojíš nejakého súboja. Neviem, či by som týmto nemal dávať ešte sem ako keby ďalšie náboje. Že by mali dvojokvivers. To by sa možno dalo. A tým pádom by mohli strieľať 20 čipov. To by mali neobmedzené množstvo takmer. Dobre, ešte môžeme raz vystreliť. Schytal to tento výborne. Dobre. No i sme 30 čipov podľa mňa, to je celkom dosť. Ale to sa nám vynahradí nejako. To je zadýchaný, výborne. No, v prvom rade ide o to, že týmto by sme mohli ísť takto zozadu. Ty tam nechoď, to bol omyl. Nevadí. Skočíme si sem troška. A ty by si mohol ísť na tohto. Aj ty? Tak. Ha, ten sa vráti naspäť. Čiže, Matis je náš normálny bojovník, áno? Matis nie je nosič vody. Ako chcel by som hlavne levelovať tých, čo nie sú nosiči vody. Oh my god, oni po nás strieľajú. Pozor na to. Takže, teraz čo môžeme spraviť? Môžeme ísť sem. Zase nemôžem zaútočiť. Tento musí byť celkom nervózny, keď sú okolo neho traja. To má stále šípy? Už nemá. Dobre. Myslím si, že toto bude krátky proces. Decapitate. Ja si urobím vlastné zvuky. Kápeš ma, podľa mňa. Dobre. Už asi nebudú mať za chvíľku morálku títo všetci. Vybavíme aj tohto. Tak. Nemusíte chodiť preč. Díkov. Ináč Díka podľa mňa má také možnosti, že dokáže sa predrať aj nejako cez armor. Lebo videl som také videá, že to ľudia používajú. Celkom zaujímavo to používajú. Takže je dosť možné, že Dika je dobrá proti armoru. Teda pokiaľ netrafíš do štítu. Oh my god, dostal to. To nie je dobré. Dobre, čiže čo budeme teraz vybavovať tunak? Pojdeme sem. Ten je vybavený. Oni sa pravdepodobne už za chvíľku začnú vzdávať.
Thorhelm to troška schytal, akože aj damageovo. To sa mi nepáči. Skúsime vystreliť? Nebudeme riskovať asi, že by sme netrafili. Musíme dať random down, pretože týchto aj tak všetkých môžeme asi doraziť. Minimálne tohto, takže je lepšie ho podľa mňa doraziť. Puncture! Bam! On nemá veľmi kde utekať, musí ísť tady o to a tu mu skočíme a bum. OK, milí diváci, výborne. Koľko skúseností? Dosť veľa jedla, dokonca nejaké aj šípy, to sa mi hodne páči. Potom máme aj takéto niečo a takéto, oh my god, to vyzerá dobre. Dokonca máme tools, takže tie veci si môžeme ešte aj opraviť. Toto bol veľmi dobrý, nechcem povedať, že raid, to sa nedá nazvať raidom, ale... Toto sme veľmi dobre pochodili a ešte k tomu dostaneme aj 720 kráľov. Oh my god, milí diváci, ja som absolútne spokojný. Pozrite sa, koľko máme sa plís. Bolo by dobre zohnať ešte niekoho, akože kto by bol náš kôr vojak, kto by nebol nosič vody. Lebo máme nosič vody a tí nosiči vody potom postupne budú až príliš dobrí a to ja nechcem. Rozumieš ma, ja chcem ich používať, že... No, používať, no, proste aby mohli zomrieť. Mi tak celkom ľúto povedať, pretože ty si na nich potom asi postupne navykneš, ale čo sa dá robiť? Goldstein za 390. Goldstein. Je celkom ďaleko, kámo, za 390. To neviem, či sa mi chce úplne robiť takéto misie lacné. Čiže získali sme tu na level na štvorku. To je super. Čo by sme si vybrali? Backstabera? Nie. Nie. Shield experta možno. Toto je dobré. Ešte možno dám toto Rally the Troops. Nech to majú dvaja naši vojaci. Akože aj tento by bol dobrý tank, ale tento vie použiť taunt, vieš. Takže nechcem, aby to všetci mali to isté. Dám toto, nech to má aj Matisse, teda. A melee defense, OK. Troška HPčiek a možno si dáme aj toto Liso. To je, že aký sú odvážny. Nech to je troška odvážnejší tento. Dobre, ešte sme získali Eina. Ty si prečo zranený, kámo? Á, ľahké zranenia, to sa nejako dá dohromady. Dobre, čiže Einar získal ďalší level, no a Tunak je asi najlepšie, čo dať. Asi Anticipation, si myslím, pre Ranger vojaka. Lebo tu nie je nič moc dobré pre Ranger vojaka z týchto vecí. Abo si môžeme dať Backstabera, že bude používať ten Knife, že bude dobrý Backstaber. Alebo si možno dať ešte Brownie. Ešte dám si toho Backstabera pre tohto. Zvýšime si hitpointy u tohto vojaka. Tak. Einar, si zoberie range skill. Môže si zobrať aj melee defense raz. Ale zoberie si iniciatívu a zoberie si asi aj Rissov. Dobre. On už bude môcť čoskoro mať ten perk, super perk. Dobre, to veľké zranie na nás nemusia nejako trápiť. Akože ja by som rád niekomu dával ešte aj tieto lepšie veci, lebo napríklad táto nasalná helma je celkom dobrá. Stodesinková totiž toto je, to je dobrá helma.
No ako nie je medzi tým veľký rozdiel, no. Máme to ešte, toto mám takú vecičku, že som zabil nejakých vlkov a za to som dostal toto. Neviem, kde to predať, lebo celkom dobrú hodnotu to má. Ale iba takto, keď na to ukážem, v meste to nemá až takú hodnotu. Čiže skúsime to predať tu, že čo mi to povie tá hra, za koľko. Za 79, to je strašne málo. Očakával by som mierne viac, milí diváci. Mierne viac. Akože máme celkom už plný inventár. Môžeme predať, to nebudeme aj tak používať. A náš tým vyzerá akože celkom slušne, by som povedal. Čo poviete vy? Škoda týchto nosičov vody. Mal by som tu mať niekoho lepšieho. Keď mám až troch nosičov vody, vlastne ja chcem levelovať iba týchto troch. Tých troch by som normálne prepustil. A kúpil nejakých, čo budú mať lepšie tieto hodnoty, vieš. A oni potom budú zase spomalení. Budem musieť s nimi začať ako keby od začiatku. Ale milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Bol troška kratší diel, pretože popravde bolela ma dnes hlava, takže nechce to preháňať. 213 koper ingoty by sme mohli kúpiť. Oni majú dokonca cenu 220, tak to sa oplatí kúpiť normálne, že takto, na ferovku. Keď to zoberieme jedny teda. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej páčil. Nezabudnite do komentárov vyjadriť, ako sa vám páči táto séria. Alebo či napríklad si chcete pozrieť Maud & Blade sériu. Pretože aj tu máme na kanále, už som vám to pripomínal. Keby ste náhodou chceli, aj keď je to staršia séria, tam nebudem asi až taký zhovorčivý alebo taký dobrý youtuber. Aj keď samozrejme, ja si robím srandu. Ďakujem pekne, milí diváci, za vašu pozornosť.